Je tá pudinka. Použijem háčik číslo 10. Jemko si prelakujem. Používa čiernu viazaciu niť. Štetinky urobím z pierka hnedého kohúta. Teličko budem tvarovať z hnedej nite holografickej hnedej lametky. Viazacou niťou si súčasne prichytíme niť aj holografickú lametku. Vytvarujeme tielko. Krídelka. Budem robiť z pierka skáčera. Nožičky budeme robiť z hnedého kohúta. Varujeme si nožičky. Chytíme pierko, vytvarujeme hlavičku. Zakončíme uzlikovačom.
Tieto mušky môžeme používať na potočaky, duháky v menších veľkostiach aj na lipne.